V Košiciach sa druhý rok po sebe konal vedecký kongres zaoberajúci sa témou hojenia rán. Cieľom bolo spojiť odborníkov zo zdravotnej oblasti a starostlivosť o pacientov s chronickými ranami posunúť odbornou diskusiou opäť vpred. Máme toto podujatie rozdelené do 6 odborných sekcií, ktoré sa venujú jednotlivým problematikám v rámci hojenia rán. Jedná sa o manažment starostlivosti o pacientov s chronickými ranami, manažment diabetickej nohy, dekubitov pre ležanín, ale je aj sekcia, ktorá je veľmi diskutovaná a populárna, kde sa zaoberáme aj socioekonomickými aspektami procesu hojenia rán. Pozvanie prijali lekári, zdravotné sestry a zdravotní asistenti zo Slovenska aj Čiech. Druhý ročník v oblasti hojenia rán priniesol oproti minulému roku aj technologické novinky. Samotné prednášky idú online cestou internetu, čiže sú účastníci, ktorí nie sú priamo v mieste konania kongresu, ale môžu si to aj z pohodlia v dome vypočuť a pozrieť. Ďalej máme interaktívne hlasovanie, čiže tí účastníci, ktorí nejakým spôsobom sa hanbia alebo obávajú vystúpiť z otázku alebo s nejakou pripomienkou, tak môžu túto položiť cestou mobilnej aplikácie. Na Slovensku medzi chronické rany vo všeobecnosti patria vredy predkolenia, inak nazývané aj bercové vredy, diabetická noha či preležaniny. Veľa chronických rán vzniká práve ochoreniami, ktoré súvisia s nesprávnym životným štýlom. Čiže veľmi dôležitá je prevencia, pretože samotná liečba je o to ťažšia. Že pokiaľ my budeme schopní medzi laickú verejnosť, teda aj našich pacientov, rozšíriť tie možnosti prevencie, tak toto je tá najlepšia cesta. Hovoríme o možnostiach prevencie, možno o tom zdravom životnom štýle, čo by ste tak odporúčali? To je takisto široká otázka, ale samozrejme dostatok pohybu, zlepšiť stravovanie, až tak veľa nesoliť, ako sme zvyknutí a všetky tie veci s tým súvisiace. Tretí slovenský kongres hojenia rán je už naplánovaný opäť v Košiciach na 13. a 14. júna 2018. Pre Východoslovenskú televíziu Diana Gábriková.